Daj si, Karolinka, daj. Daj, pôjdeš na internet. Tak, pekne sa na vodičky, zase trošku šrotu, trošku trávy. No, pekne sa napraskal. Poriadne. No. Kuk, kuk. Dávaj, dávaj, tlač. Nie, nedoťahuj. Nedoťahuj kamer. Však teraz, keď ho krmím, tak teraz, keď som tu príde, tak najlepšie žere. Najlepšie žere. Aj vody sa napije. Pekne, Karolinka, pekne sa napraskaj poriadne, lebo na pekač musíš doraz pekať, že velikánsky, a ty si ešte maličká. Tak, daj si vodičky, tak, vidíš to, to je ono. No, ešte trošku. Ešte trošku, ešte. Vidíš to, tak. To je dobre, to je dobre. Čo je nepravoš? Však aby sa pekne napila, aby sa pekne napraskala, lebo do pekača musí dorast. Pekač je veľký a ona je malička. Tak. No dobre, televízna hviezda už ti stačila, ešte sa trošku okúpaj, no, ešte trošku tak, očisti si pierka, napí sa, trošku sa popredvádzaj, no ešte tak, vidíš, to je ono, tak sa mi to ľúbi, no. Napraskaj sa ešte trošku šrot. Kačička Karolinka, ty budeš internetová hviezda dneska večer. Daj si, daj moja, daj. No neboj sa, daj si, daj, poriadne. Dám ti veľký vandlik, aby si sa mala nesieť zaplávať.